Ministerstvo školstva zaviedlo maturity opäť po novom. V utorok maturanti skladali skúšku dospelosti písomnou formou zo slovenského jazyka. Včera to boli skúšky z anglického a nemeckého jazyka. O tom, či sú maturity ťažké, sme sa opýtali riaditeľa Strednej odbornej technickej školy Karola Kižantala. V súčasnosti sú maturity po novom. Ako vlastne vnímate tento fakt? V čom sú zložitejšie alebo iné? Ani by som nepovedal, že sú zložitejšie. Keď môžem porovnať tieto maturitné skúšky s vlaňajšími maturitnými skúškami, akurát máme rozdiel v tom, že nemáme úroveň v slovenskom jazyku, ale v cudzích jazykoch máme úroveň B1 a B2. Viete, že teraz sa vlastne maturuje po novom. Vnímate nejakú zmenu? Tak určite máme nejaké zmeny, ale neviem, ako to bolo minulý rok. Takže neviem, uvidíme. Z čoho budete maturovať? Z anglického jazyka. Je to ťažký jazyk? Určite, si myslím, že áno. Teraz sú maturity po novom. Vnímate nejaký rozdiel? Myslíte si, že sú náročné? Áno, určite sú. Koncom mája a začiatkom júna sú zas na rade ústne skúšky. Tvorcovia Gemerlandu vám prajú úspešné zvládnutie maturitných skúšok.